Ten Derniera tu u nás rozlúčka po odslúžených 45 rokoch MI-2435 armáda Českej republiky, ktorá už práve zlietla do vzduchu. Tento stroj má prezývky aj hrbatá, krokodíl či diabolský kočiar, aj takto to poznajú mnohí na Čvákmerov a Venomov. Toto je naozaj jedna nádherná livery, teda livery alebo nátier, ako tak chcete, potlana, aby to vyzeralo akože MI-24, ale samozrejme, že tento vrtuľník je smutnou siluetou aj na afgánskom nebi počas sovietsko-afgánskej vojny od roku 1979 až po 88. A čo je zaujímavé, je to taký milný histórie. Viacerí z vás možno aj videli film s Tomom Hanksom, ktorý sa volal Súkromná vojna pána Wilsona. Išlo o senátora amerického, ktorý tak silno a dlho dupal, aby dodali do Afganistanu nejaké protiletecké zbrane. Spojené štáty americké začali importovať. Máme v podstate ďalšie vyprevádzanie do leteckého dôchodku. Práve teraz sa na České MI-2435 pozeráme v našom vzdušnom priestore naposledy. Tak toto je rozlúčka, no. Je to vážne. Sroj, ktorý tu toto slúžil celé roky, získal si, aby ste srdcia pilotov leteckého personálu. North American 28-3, končajno, ak chcete. To sa myslím, že Marcel sa bude vyžívať, pretože ideme do histórie. Tak je to obrovský kus nostalgie. MI-24. Pôjde na to Hind. To tomu to dal meno Hind. Ešte raz teraz sa vrátim k tomu filmu. S Tomom Hanksom samozrejme išlo o amerického senátora, ktorý bojoval za to, aby sa dostali do Afganistanu prenosné protilietadlové zariadenie. A tým naozaj najznámejším asi po svete je Stinger. Teraz môžeme mať český MI-2435, ahoj! Ďaleko, kde si ho našla približne, prosím ťa? Približne.
Pozri sa teraz, tam máme lietadlo na stojánke pripravené. Zahraničnú dernieru zažil práve tu na SIAFE 2023. Českým kolegom na tom